Hlasitosť nevzniká na konci reťazca, vzniká oveľa skôr. Clipping nie je chyba, je to nástroj. Ukážem vám, ako o clippingu rozmýšľam v reálnych mixoch, keď chcem hlasitosť, kontrolu a stále muzikálny zvuk. Ja vám dnes ukážem, ako sa dá klipovať signál ešte predtým, než začneme skladbu vôbec mastrovať. Ideálne je používať to na samotných stemoch. To znamená, že máte vytvorené nejaké grupy, ktoré sú rozdelené po jednotlivých nástrojoch. Napríklad samostatná grupa pre bicie, samostatná grupa pre basgitaru, gitary, spev a podobne. Pustíme si teraz ukážku, že na čom budeme pracovať. Ja tu zatiaľ ten clipping nemám, to budeme robiť napriamo, ale aspoň aby ste počuli samotný mix, ako znie ešte pred samotným clippingom. Dobre, poďme začať bicimi. Ja si tu nahodím taký špeciálny klipper, ktorý je od Schwabe Digital Orange Clip. Prečo preferujem Orange Clip oproti bežnému klipperu? Bežný klipper rieši píky, často znie dosť tvrdo a technicky. Na druhej strane Orange Clip svojím spôsobom tvaruje tón, pridáva charakter a pomáha mixu znieť viacej hotovo. Jeden de facto rieši problém a druhý robí hudbu muzikálnejšou a lepšou. Teraz vám ukážem, že ako nastavujem ten Orange Clip. A pre bicie kľudne môžeme použiť nejaký tvrdší ten slope. To znamená, že vlastne keď si určíme ten ceiling, tak vlastne keď to dosiahne ten threshold, tak to začne zosekávať špičky okamžite a začne to pridávať skreslenie. Hej. Poďme si vypočuť, ako to znie. Toto už je veľa. Super. Keďže riešime clipping na stemoch, musíme byť ale opatrní, aby sme nešli do nejakých agresívnych hodnôt. Chceme to len tak trošilinku vylepšiť. Ono, tieto veci sa kumulujú a vám potom pustím, ako to znelo pred a ako to znie po procesingu. Poďme napríklad na basgitaru, vypočujeme, ako znie. A tu by som možno urobil, aby som zachoval ten low end, aby som ten vlastne ten slope nastavil podstatne nižšie. Ja neviem, teraz kľudne minus 20 zhruba od oka. Táto saturácia je fakt krásna. Nemá to absolútne nič spoločné s klasickým klipperom. Trošku nám ale ubudol low end, tak teraz si aktivujeme multiband, zachováme ten low end a v podstate budeme klipovať len stredy a výšky. Možno by som predsa len použil aj clipping na spodných frekvenciách, hlavne kvôli tomu, že keď do basgitary dostaneme nejaké skreslenie, tak sa potom ľahšie presadí na menších reproduktoroch. Poďme si to poladiť. To stačí. Tak
Takisto si zjemním tú krivku. Nejak takto. A všimnite si, ako sa vďaka tej saturácii takisto zase trošku oddelí ten zvuk basgitary od tých bicích, pretože tu máme úplne iný slope, úplne inú formu z toho skreslenia. Hej? Skúsim to pustiť pred. Poďme na gitary, dáme si nejaký jemnejší ten slope a začneme kresliť. A pri gitarách by som bol trošku opatrnejší, pretože tu nás vzniká taký fizz, ktorý môže byť trošku nechcený, že robí ten gitarový zvuk trošku viacej taký digitálny, povedzme, a vo finále to nemusí byť príjemné. Takže nechám si ten wet control na 100% a urobím taký paralelný proces, kde vrátim ten pôvodný zvuk, primiešam k tomu sprocesovanému signálu. Zase nám to pekne sedí s tým celkom, že to znie to viacej homogénne, povedzme, hej, že už to tak netrčia tie píky. Gonna pay the old bills, gonna have a good time, reminisce about the better ones. Oh, better ones. A tu môžeme urobiť takú fintu, že vlastne ten vokál nepotrebuje veľa clippingu, ale tým, že tá saturácia je veľmi príjemná na ucho, môžeme urobiť taký hybrid, že zase to použijeme ako paralelný proces a dostaneme do toho vokálu tú agresivitu, ktorá mu pomôže ľahšie sa presadiť cez ten celok. Kľudne to nechám niekde tu a teraz sa pohrám s tým pomerom toho nesprocesovaného a sprocesovaného signálu. Gonna pay the old bills, gonna have a good time, reminisce about the better ones. Oh, better ones. Cause this is so serious, it ain't right to your... Super, poďme si to vypočuť v kontexte. Gonna pay the old bills, gonna have a good time, reminisce about the better ones. Oh, better ones. Môžeme si to teraz porovnať, že ako to znelo predtým, po tom samotnom clippingu. Celý ten mix znie viacej homogénne, viacej pokope. Nič nevyskakuje, nič zbytočne netrigruje samotnú kompresiu a takisto aj výsledný limiter. A to nám samozrejme pomáha vytvárať väčšiu hlasitosť bez straty údernosti a veľkosti samotného low-endu. Hlasný mix nevzniká na konci, ale vzniká správnymi rozhodnutiami podstatne skôr. Clipping na stemoch je jedno z tých rozhodnutí, ktoré oddeľuje taký ten priemerný mix od toho profesionálneho. A plus keď ho robíte s nástrojom, ktorý má charakter, mix sa prestane správať digitálne a začne znieť viac tak, ako tomu hovoríme, analogovo a muzikálne. Na to je úžasný práve ten klipper, ktorý som vám ukázal od Schwabe Digital Orange Clip. Ak si neviete rady so svojím mixom, mastrom alebo s vašou produkciou, pozrite sa na moje webové stránky, kde nájdete one-on-one mentoring, ktorý je ušitý na mieru priamo vám. Dajte mi vedieť do komentára, ako riešite finálnu hlasitosť. Vy možno máte vlastné tipy, triky. Bolo by fajn, keby že sa podelíte, pretože to sledujú samozrejme aj ľudia, ktorí sú, dajme tomu, na začiatku a ešte nemajú toľko skúseností. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám pekný deň. Majte sa pekne. Ahoj.